Takže mám to hotové tu. Na tejto hránke je to ako nové. No a všetky 4 koleská ma tu ešte čakajú. Brúsiť a potom natiahneme keramiku, aby to malo aspoň nejakú ochranu. Správne by sa to malo nechať ešte zalakovať. Ale toto zalakované je. Uvidíme, ako dlho to vydrží s keramikou. Mám hotové 4 lúče. Vyzerá to super. To je ešte len 400. Ešte rozbrúsim. A potom chcem skončiť niekde na 800, aby to bolo také matné. Nechcem to leskle ani proste žiaden chrom do lesku. Chcem, aby to bolo taký finish, taký matný. Kýža, máš dosť? No. Tuto mám urobené so 400 s vodným penovým. No a masaker. Extrémne dobre to vyzerá. Ideme ďalej. Dneska aspoň jedno koleso. Zajtra jedno. Na pozajtra jedno. Alebo zrobiť všetky 4 na jeden deň, tak to je... Človek sa môže radšej obesiť. Nie? Povedz. Je to pravda? Hej. Joj. No. Jeden disk. Dajme tomu hotový. Krásne hrany. Je to vážne dobre urobené. Vyzerá to ako nové. Potom ho ešte vyčistíme. A pôjde na auto. No, samozrejme, keramika. Aby sa nám nestalo zas to, čo sa stalo teraz. No. A ten prvý disk je hotový. Je tu natiahnutá keramika. No a vyzerá to ako nové. Aj keď si to porovnáme s týmto napríklad. Lebo bolo to veľmi rovnaké. Tak ten rozdiel je obrovský. Keď sa pozrieme tu. Juj. Môže ísť na autičko. No a práve sa dotlačili také koncovky na lipko, na zadný spoiler, aby to vyzeralo, že je to dokončené. Ja mám dobrúsené už druhé kolo. Veľmi pekné. A ešte ma tu čaká tretie a štvrté. A je to drina. No, mám hotové aj tie posledné 3 disky. Vyzerá to super. Čistúčke, pekné, hladké. No, už to iba vysušiť a natiahnuť keramiku na to, čo som brúsil, aby to aspoň trošku vydržalo. Bude ich treba aj tak do budúcna lakovať, lebo vidíš tie boky na jednom. Na tomto je to masaker. Tu je to také je, ale disky vyzerajú extrémne dobre. Páči sa mi aj to, že sú tak trošku zapustené dovnútra, z boku, keď sa na ne pozrieš. Ten stred je tak zapustený. No, uvidíme, jak to bude na aute vyzerať. Toto je masaker. No a nárazníky máme v keramike. Aj tento je už v keramike. Ten predný je vlastne masaker. No, ale aj tento zadný vyzerá dobre, hlavne táto časť, čo je nalakovaná do čiernej, takisto je celý už v keramike. Čiže, horký že slíže, čo skoro budeme skladať. Kola máme takisto v keramike, všetky 4. Už sú urobené. No, a ja už iba obujem gumy, tieto závažia preč, dajú sa nové, ešte sa to potom dočistí. Mám tu ešte lišty prahov, pozrieme sa na ne. Máme tu ešte takéto lišty pod prahy, sú takto zaoblené. No, som zvedavý, ako to celé bude vyzerať. Veľmi zvedavý. No a tu sú tie svetla na A3, sú trošku zničené. Už ten chrom tu dostal na prdel, takže to bude musieť ísť do čiernej. Takisto úchyty sú KO. Tu je niekde ešte jeden zlomený. Nové úchyty mám, čiže to problém nebude. Úchyty
zaobstaral som si. Tak aby som to zhrnul znovu, nárazníky pripravené. Tu klasická hmlovka už nezapasuje, lebo tá klasická je presne takáto oválna a tu už zapasuje iba takáto okrúhla, ale mám tu vložky na hmlovky a je tam aj odpor, čiže pravdepodobne na teraz hmlovky mať nebudem. A sú tam biledy, takže hmlovky sú akože nie až tak potrebné a kola pripravené. No už čakám iba na tie prahy, keď budú prahy, tak začnem všetko skladať. Ak ťa to zaujíma, tak sleduj tento kanál.